Je tu ďalší diel série Umelá inteligencia s Yetim alebo AI s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať programu Suno AI. V minulom veľmi krátkom videu sme si ukázali, ako vytvoriť okamžite pieseň. Ten postup, ktorý som vám ukázal, ja osobne vôbec nepoužívam, pretože sú s ním problémy. Ukážem vám, aké. Tak tu máme to Suno AI. Musím sa prihlásiť, aby som mohol robiť pesničky. Nie cez toto create, to mi vytvorí túto pesničku, ale cez toto create. Vyberiem si Google. Som prihlásený. Tu máme tú pieseň. Kliknem na tento názov, aby som zobrazil aj text. No a malo to byť pieseň o Yetim. Slovo Yeti sa tu vôbec nevyskytuje, pieseň vôbec nie je o Yetim. Ďalší problém je s gramatikou. Tam, kde je môj srdce. Vypočujeme si pieseň. Keď sa otočím, cesta ma vedie naspäť. Sa mi páči využitie týchto zátvoriek okrúhlych. To je ako iný hlas. Len tie zátvorky nám určujú štruktúru piesne. Tie sa nespievajú. Verš, refrén, verš, môže byť most, bridge, outro a ďalšie. Tam, kde som kedysi bol domov, odkiaľ som vyšiel. Oh, yeah. Berie to. Hľadaš ma, no uzavral som dvere. Cesta domov, tam patrím, to je jasný krok. Cesta domov, a vidíme, že tento krok sa nespieval. To už je zlý text. Takže chceme využiť z tejto pesničky 23 sekúnd. Takže vrátime sa do knižnice. Tam sú naše piesne. No a teraz využijeme rozšír. Piesne, s ktorými som spokojný, dávam publikovať. Tu mám link. Takže rozšír. Mali by sme tu mať niekde... že od akého času, takže ešte raz rozšír. Tu je ten čas, takže 0, 23. 23 sekúnd zanecha z tej prvej pesničky. Titulok dám je ty. A si všimnite, že sme v custom mode, užívateľský mod. Ten používam ja. Úplne od začiatku. Buď sem dám vlastnú liriku, alebo liriku vytvorenú pomocou umelej inteligencie, alebo kombináciu, alebo liriku od nejakej kamarátky. Štýl hudby, to si pozrieme, tu máme poprok. Môžeme nechať poprok a text. Na vytvorenie textu použijem Cider. Cider nám integruje viacej umelých inteligencií. Môžeme si vybrať. Vyberáme, akú umelú inteligenciu chceme použiť. Tieto všetky sú vlastne od OpenAI. Originál OpenAI, teraz pod Microsoft, a tieto to je pod Amazonom. Vraj sú tieto lepšie, Claude. Dáme haiku. Napíš pieseň. Dva verše. Alebo dáme takto. Jeden verš, dáme na úvod jeden refrén a jeden verš o žiarlivom snežnom mužovi o Yetim. Slovo Yeti opakovanie. Som si to mal dobre. Yeti, Yeti, žalivý Yeti. Túži po láske, no nikto ho nechce. Yeti, Yeti, osamelý Yeti. Hľadá slovy prijaznenú dušu. Verš, ukrytý snehu, Yeti pozoruje,
ako ľudia sa milujú, on im aj túži po niekom, kto by ho prijal, kto by ho miloval, nie sa ho bál. No, páči sa mi len ten refrén, takže to si skopírujem. Bočný panel, môžem to aj zatvoriť. Dáme to takto a dáme to ako refrén. Hľadám do tej zatvorky. Takto. Môžem na tej mezeru. Skontrolujem, či je čas správny, dobre. Názov dáme Yeti. Poprok, malo by to byť. Pokračuj. I nám malo zostať z tej pôvodnej pesničky. Toto je posledná veta. A potom zrazu bude o Yeti. Ideme to vyskúšať. Dáme si toto, aby sme mali aj text. Yeti, Yeti, žiadený Yeti, túži po láske, no nikto ho nechce. Yeti, Yeti, osamelý Yeti, hľadá svoju spriaznenú dušu. Tu vidíme, z čoho je to pokračovanie. Pozrieme si ešte, alebo vypočujeme si tú druhú verziu. Toto je celkom fajn. Dobre, veľmi sa mi páči táto verzia. Vidíme, že to je druhá časť. A tu dáme teraz celú pieseň. Získaj celú pieseň. Tak máme tu celú pieseň, celá pieseň, toto je prvá časť a sme si vybrali jednu z týchto dvoch, tak ideme na tú celú pieseň. Keď sa otočím, cesta ma vedie naspäť, yeah. Tam, kde som kedysi bol domov, odkiaľ som vyšiel, oh, yeah. Hľadaš ma, no uzavral som dvere. Cesta domov, tam patrím, to je jasný krok. Cesta domov, ber ma tam. Yeti, Yeti, žiadený Yeti. Vidíme, že ten pôvodný text tu zostal, ale už to skáče až na tento refrén. I túži po láske, no nikto ho nechce. Yeti, Yeti, osamelý Yeti. Takže končím dnešnú lekciu. Ukázali sme si, ako využiť externý text, ktorý sme vytvorili pomocou umelej inteligencie menom Cloud. A sme odstranili z piesne tú časť, ktorú sme nechceli. A ukázali sme si tiež využitie custom modu, užívateľského modu, ktorý používam ja od úplného začiatku.